Tak, nech sa páči, zhodnotenie zápasu, domáci tréner. Dobrý deň, pani. Miki, ja dúfam, že nám budeš verný, lebo Miki sme stretli na ulici a povedal, že keď prehráme dneska, že už odchádza, že nebude robiť pre Spartak. Dúfam, že to mi nemyslel vážne, pretože futbal je taký a ja by som z toho tragédiu nerobil. Chlapci dneska chceli, bo videl som na nich v kabíne. Samozrejme, máme tam asi 8 alebo 9 hráčov zranených, čiže skladali sme hlavne stoperskú dvojicu. Veľmi ťažko, Todd musel nastúpiť aj napriek tomu, potom keď dostal Janečka červenú. Janečka prakticky po 5 týždňoch pauzy, jednoducho sme išli do rizika, tam to bolo pri tom prvom gole. Musím si to pozrieť, neviem, či Bánovičova Janečková chyba, vlastne to bol darovaný gól. Vlastne to bola jediná akcia, čo mala Dunajská za prvý polčas. Je pravda, že my sme si nič nevypracovali, zase hra doplných. Krčovi to zviazano, tam niektorí hráči nehrali dobre. A teda druhý bol čas paradoxne, sme si povedali, že čo sa s tým dá urobiť. Dali sme tam kuračku a začali sme teda hrať aspoň troška agresívnejšie, lebo prvý počas prakticky sme neboli schopní vyhrať nejaký osobný súboj, čo dneska rozhoduje. A teda tam tie chyby v obrane. Vlastne hneď Janečka dostal, neviem, či to je najrýchlejšia červená karta, žltá v histórii, čo by sa nemalo stať, ale teda bohužiaľ. Dal som tam toto a napriek tomu sme ostali hrať na troch obrancov, pretože som cítil, že niečo sa s tým zápasom bude dať urobiť, nejaký kontaktný gól. To sa aj stalo, vlastne sme mali potom po vyrovnaní na 1-1 bližšie k gólu, tam Peng sa fantasticky chytil, tam Cypris, keby to raz lepšie prihral. Myslím, že tak hra do prázdnej brány, ale bohužiaľ je to o kvalite. Aj o kvalite a teda už nehať si v 90. minúte zase strli taký gól. Je veľká škoda, ale na druhý počas chlapci mali morálku, mali charakter, jazdili, bojovali, ale chýbali nám v tomto zápase umelci a hlavne teda chyby vzadu, čo sme mali, tak na to sme doplatili. My sme vstúpili do zápasu veľmi dobre, keď sme dali gól. Potom tam samozrejme tá prechodová fáza nebola taká, aká by mala byť, ale to je samozrejme, lebo hráči dneska odohrali druhý zápas len spolu takto. Druhý polčas, ale ja si myslím, že Trnavu sme do nejakých veľkých šancí sme nepustili, ani prvý polčas. Druhý polčas, vylúčenie domáceho hráča. Tam sme mali asi 3-4 tutovky potom. Bohužiaľ sme ich nevyužili. A tam potom to bolo vidno, že mal som taký pocit, že niektorí hráči možno, že mali strach, že ten zápas môžeme aj vyhrať. Hrali sme kľúčovito, nevyhrávali sme súboje, nemali sme loptu, nemali sme hru pod kontrolou. Super, s 10 hráčmi boli lepší, nakoniec tam vyrovnali, mohli dať aj druhý gól, našťastie sa nedali. A na druhej strane to tam padlo, takže pre nás to je veľmi cenné víťazstvo. Ja pevne verím, že to nás nakoplo a hráči alebo budú viac veriť v budúci týždeň, budú mať väčšie sebavedomie, takže pre nás samozrejme veľmi cenné 3 body. Ďakujem. Obidvaja sa zranili v týždni, to znamená vo štvrtok aj Gašparik mal problémy s odnesteným svalom, aj Čarnota. Škoda hlavne Paťa, pretože dnes sa ukazoval naozaj v dobrom svetle, ale bohužiaľ sa ukázalo, že majú mikrotrhliny na zadnom svale, takže minimálne tých 7 dní musia pauzovať, takže uvidíme. Kvôli tomu neboli na súpiske. Ešte môžem, Todd hral so seba zabraní, Čarnota je zranený, Janička bude myslím teraz na 3 zápasy, takže zrejme asi siahne tieto juniorky pre nejakého stopera. Tak nejak to budeme musieť polepiť, no máme tá chlapce v juniorke, zajtra sa pôjdem pozrieť do Ždania a niečo urobíme, no určite. Bohužiaľ Bánovič dneska mu zápas nevyšiel, ale má 20 rokov, 21, takže to sa stáva, no ale to mladí chlapci, dneska sa ukázala tá neskúsenosť hlavne tých posledných. Áno, keď prakticky vyrovnáme, oni chceli vyhrať, veľmi cítili to tak. Ja som to tak cítil, že by sme ten zápas ešte mohli vyhrať, aj keď sme boli jedného menej, ale teda musím si to pozrieť, tam úplne nikto nevystúpil. Otočil sa myslím, že okolo Saba. Oni tvrdia, že tam bol faul neodpískaný, ale na to sa nehrá, bohužiaľ. No, ten rozhodca sa dneska mal taký meter, aký mal. To si urobte sami ten názor, jak on pískal. On dneska pískal, on nerozumel.